Musím povedať, že k obsahu tejto epizódy môjho monologového mini-podcastu ma priviedla debata s mojím kamošom Bubom zo Svidníka. Kto by ste ho nepoznali, ide o bubeníka skvelej folkrockovej kapelky Piňazi D a okrem toho ešte stíha lámať bubenické paličky v kapelách ako je Drax či rusínske black metalové zoskupenie Obšar. Počuli ste dobre, rusínska muzika nie sú len kvíliace klávesy s napol opitým klavesákom, kde si na miestnej zábave či svadbe, hrajúcim Javorovo listia či Kriačok ľadiovi, ale aj iné hudobné žánre. Bubo však je aj organizátorom skvelej akcie plnej undergroundovej muziky, ktorá sa nazýva Infest a ktorá sa tento rok koná 16. augusta. To je rok 2025 samozrejme a podľa všetkých indícií pôjde asi o posledný ročník. Nemusím hovoriť, že by som tento festival chcel ešte raz navštíviť. Teda, nie že by som ho už niekedy navštívil, ale už raz som chcel. Bohužiaľ padla kosa na kameň. A tu sa dostávame k podstate dnešného môjho zamyslenia. Viete, priatelia, ak sa chcete dostať do Svidníka, máte na výber tak 4 možnosti. Stojí ich 2, teda ísť pešo alebo na bicykli. Kvôli nepraktickosti hneď škrtám. Takže ostáva jedine autobus a vlastný automobil. Keď sa pýtate, kde ostal vlak, tak Svidník bol kedysi jediným okresným mestom na Slovensku, ktoré nemalo a dodnes nemá vlakové spojenie a myslím, že dnes sa o tento titul delí so Stropkovom, ak sa nemýlim. Ale ak sa mýlim, opravte ma. To však nie je podstatné. Takže automobil. Aby som pravdu povedal, napriek tomu, že vodičský preukaz vlastním cez 30 rokov, nie je žiadnym tajomstvom, že šoferujem s veľkou nechuťou, čo znamená, že ak nemusím, tak dobrovoľne za volant nesadám. A počas rokov strávených životom vo Veľkej Británii som sa naučil, že ani nemusím, pretože všetko potrebné som mal dostupné v rámci chôdze. K čomu ale, treba povedať, prispela dobrá lokalita môjho vtedajšieho bývania. Alebo som za normálne cestovné využíval bus. No treba povedať, že cenotvorba vlakovej dopravy napríklad v Británii bol jeden veľký hnus a vyťahovanie peňazí z vrecák zákazníkov, ale tak evidentne to tamojším obyvateľom neprekážalo. To však len tak na okraj. Mojou obľúbenou formou dopravy je však bus. Isté, nie je pre každého, nemôžete sa v ňom poprechádzať, aby ste si povystírali stuhnuté končatiny. V bežných busoch nemáte ani toaletu pre nečakané a neplánované uvoľnenie, ale ako si som si na cestovanie autobusom zvykol. Aby som sa vrátil k informácii k úvodu, celý natešený som nabehol na stránku s prehľadom autobusových spojov, aby som už bez nadšenia zistil, že priamy spoj medzi mestom Humenné, nedaleko ktorého sa nachádza malebná dedinka, v ktorej moja maličkosť prebýva, a mestom Svidník síce existuje, ale jak si cez víkend nepremáva. Alebo veď načo? Našťastie nie je všetkým dňom koniec. Lebo ako som zistil, dá sa cestovať aj okolo a s pár prestupmi a za cenu obetovania času. Takže namiesto nejakej hodinky a pol človek pocestuje 3-4 hodinky a vystrieda nejaké 3-4 spoje. Ale veď prečo nie? Kde je voľa, tam je cesta. Toľko teda k Infestu 2025. Ale pri doprave ešte nekončíme. Nebolo by to Slovensko, aby sme sa počas prázdnin nedočkali obmedzenia spojov, tentokrát vlakových. Paradoxne asi len na Slovensku sa letné prázdniny spájajú s menším počtom cestujúcich, hoci logiku to samozrejme má. Pri cenách ubytovania a s ním spojených ďalších výdavkov na letnú dovolenku sa nielen ja nedivím, že ľudia odchádzajú skôr do zahraničia, než aby naberali potrebnú energiu užívajúci krásne, malebné zakutia toho nášho Slovenska. A tak napríklad železničná spoločnosť Slovensko plánuje dočasne obmedziť spojenia na 39 regionálnych linkách počas letných prázdnin. Tu treba povedať, že ako podnikateľskému subjektu takýto plán nemožno danému prevádzkovateľovi zazlievať. Predsa len nejde o charitu. A keď sa k tomu pridajú aj koncoročné bonusy manažerom za ušetrené prostriedky, veľa vecí naberá ešte väčší zmysel. Vrátim sa ale späť k môjmu pobytu vo Veľkej Británii. Predstavte si, že napríklad do Manchesteru som z Burnley, kde som býval, cestoval busom. Lebo pohodlne
V autobusoch sa dobre pamätám každú pol hodinku či hodinku aj cez víkend, dve libry za lístok a človek vystupuje priamo v centre, nepotreboval hľadať a platiť za parkovanie a ak niekomu duša priahla po nejakom tom pivku či vínku po obede, tak sa nemusel obávať nejakých problémov za volantom. No neberte to. Rovnako tak jeden z našich nutných výletov do Londýna. Cestovať autom pár hodín po plných diaľniciach a užívať si preplnené londýnske ulice? Ako spievajú No Name v jednej zo svojich piesní, ďakujem, neprosím. Drahé, nepraktické, človek, ktorý šoferovanie vyslovene nemiluje, a ako už viete, do danej skupiny sa hlasím dobrovoľne, nemá nejaký dôvod takúto cestu absolvovať autom. Samozrejme, nie každý takto rozmýšľa, hoci v Británii už dávno neplatí to, čo na Slovensku ešte stále áno. Auto je totiž ešte stále pre mnohých Slovákov snahou o vyjadrenie statusu, hoci, aby sme boli objektívni, pri hore spomínanom nedostatočnom pokrytí hromadnej dopravy sa niečo diviť, že pre mnohých je automobil zároveň aj nutnosťou. Pretože bývať niekde v zabudnutej dedinke v okrese Medzilaborce či Snina, mnohokrát by sa človek z domova bez auta nikam nedostal. A aj v takejto situácii sa ukazuje žalostné zlyhanie štátu prakticky vo všetkom. Nedostatočná propagácia Slovenska ako zaujímavej dovolenkovej destinácie pre zahraničných turistov, spojená s nedostatočnými službami, s nevyhovujúcou dopravnou infraštruktúrou a všade prítomnou snahou turistu čo najviac ošklbať. Všetko to funguje ako spojené nádoby. Jedine, že by sme takýto stav vlastne chceli. V tom prípade považujte túto dnešnú epizódku za bezpredmetnú. Okrem Piňazí D. Tých si vypočujte. Tí sú super.